kredit pre teba. Čo ty tu robíš? Kde si bol? Tvorím nejaký content. Content? Aha, hashtag Content do chatu. Ne, Linda, nemôžeme na tebe. A kam ideš? Linda, ty kokot, hneď sa prehla do piče, keď počula, že content. Do piče! Do piče! To je moja žena toto. To je moja žena. Videl si to? 5 cm, taká zlatunka baba, že proste ju môžeš súložiť vo vzduchu a nemáš absolútne žiadny... Prepač, Mírka, keď náhodou sa to k tebe niekedy dostane, tak to je všeobecne známe o malých ženách, že sa súložia vo vzduchu. Lebo sú také kompaktné. To je ako keď máš, ja neviem, kufor. Ja som ako Donát... To si robíte piču, chat. Vy ste ma všetci začali Bože môj, ty chlipný, sexistický. Zbytočne. To sme Ne, to sme sledovali tento odšot. Kamo, na tom, tam hore? Čo ty, očička? Čo s tými? Ja viem, že vyzerám v kuse jak zhulená, to už vieme všetci. Ale nie som, bohužiaľ. A mimochodom je to brutálne sexy a to je jedna z vecí, prečo ťa tak strašne milujem. Za tie oči. Za tie oči, že vyzeráš jak sfetovaná. To je najviac na tebe. A teraz nesrandujem, fakt, akože, fakt je to sexy. Čaute, ahojte. Presne tak, čet, nechcel som tam dlho byť, lebo videl som na tom chalanovi, chápeš, sused, nesused, jebať ju chce tak či tak. A... Wow! Wow! Čo je čo toto je za emotikon? Nechcem, vieš, tam dlho sní. Kdo to je? Let's go, baby! Let's go! Neznám takový lidi. Další nok. Nice. Nice, všichni. Nice, guči. Že to je nádherné. Elektrika! Sú tu nejakí moji fans? Áno. Čau. Čo ti jebe? Jaj, tento, ježiš, jasné, tento, čo má problémy so sebaovládaním. Tento je môj obľúbený, keď ho vidím v odšatoch. Neví, co je. No dá ho do chrápat, pičo, nehovna. Ale ja si nemyslím, že toto je real. Ja si myslím, on musí na 100% hrať. Není možné, aby takto sa niekto tváril, chat. Nechce reagovat. Pičo. Vy ste priebali chat niekedy, fakt. Aj, bože môj. Dobre, poďme ďalej. Okay. For 7 years. You look like 23. Stop it. #taken.
Dobre, stačí, chat, lebo ja normálne skočím do nejakej jamy. Ty koko, dobre, poveď ďalej, rýchlo, niečo pozitívneho. Niečo pozitívneho. Jo, mimochodom, Kupčo poslal 4 eurá a píše, Donato, si veľký Vám není teplo, vy ste v pohode? Ale normálne vás osmahlo. Počkaj, to bol rasistický vtip, to dúfam, že nie. To dúfam, že neznelo. Oh my god, chat. Run. Všetko dobré vám prajem zatiaľ. Vy ste super, chat. Ja toto nemám šancu vidieť, chápeš? Lebo ja streamujem, ja to nevidím. Sorry. Vy ste super, chat. Chudák Jarko. To bol presvedčísa, ktorý tu není. Ja zomrem! Ježišmaria, počúvaj ma, Ríšo. Že už je hotový, trebárs napríklad mäsko je už upečené, áno. Bla bla bla. Hej, lokše, bla bla. Veci. Taký predletný deň, taký jarný prototypný deň. A zrazu niekde nejaký kokot z nejakej piči ďalekej riti. Počuješ toto? To je tak ikonické. To je tak ikonické, ale čo je ešte viacej na tom, je, že chalan, ktorý bol na druhej strane, to precítil, ako keby mu práve odrezali nohu. Počúvaj to. Dedi sranda. No, ja ti poviem, ja ti len... Všetci ticho, hej?